Krásny deň vám želá vešťareň u Verony. Poďme si pozrieť zdravie na 27.5. Vodnár, pozor na plúca, môže tam byť aj kašel, hlien, ryby, celý pohybový aparát, barán na zadýchávanie, bík, kríže, blíženci, uzdravenie, zlepšenie, čo vás trápilo, rak, hlava, lev, troška ako keby taký celkovo nepokoj, slabosť, ako keby taká svalovica celého vášho tela. Panna, kríže, váhy, oči, zuby, môže byť zapal okostnice z prievanu, dať pozor. Škorpión, krčná chrbtica, ktorá vás trápi už dlhšiu dobu. Strelec, budete riešiť niekoho iného v rodine ako samých seba. A kozorožec, zlepšenie, uzdravenie toho, čo vás trápilo. Nech sa vám darí, s láskou srdci Verona.